Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za vašu priazeň, za to, že ste prišli a venujete pozornosť mojej prácičke, ktorú robím intenzívne už asi 20 rokov. Ja som sa celý život chystal, že budem maľovať, kupoval som si farby plátna, ale vlastne som sa dlho odhodlával a dlho som sa bál vytlačiť prvú farbu, až to niekedy po 30-tke alebo 40-tke už sa to nedalo ďalej odkladať, tak som začal maľovať a maľujem dodnes. Mám také obdobia, kedy iba maľujem, z čoho má radosť moja pani vydavateľka, pretože ja maľujem a neplním si svoje spisovateľské záväzky, takže niekedy je to naozaj na úkor toho, čo človek musí robiť a robí to, čo chce robiť. Toto je moja druhá výstava vo Zvolene, ale prvá výstava vôbec v mojom živote, na ktorej prezentujem moje plastiky. To sú tam vzadu tie všelijaké objektíky, takže kto si myslí, že je tam niečo podkladané z Vianoc alebo nerozbalené balíčky, tak sú to objekty, ktoré som teraz nejako prepadol a snažím sa dať tomu výtvarnému aj ten 3D rozmer. Keby som vás mal trošku tak uviesť do tohto môjho výtvarného sveta, tak maľujem všetkým, okrem takých tradičných médií, ako sú farby, tuše, maľujem napríklad čajom, vínom, kávou. Sú tu niekoľké obrazy, ktoré sú rôzne poprelepované, maľujem rôznymi technikami a maľujem na čokoľvek. Čiže niekedy nájdem nejakú dosku, niekedy nájdem nejaký iný materiál netradičný, vyradenú počítačovú klávesnicu napríklad, alebo monitor, a to všetko ako slúži na to, aby som to zaplnil. Takže ďakujem vám ešte raz, že ste prišli. Želám vám, aby ste sa porozprávali teraz už bez slov s týmito mojimi obrázkami a budem rád, keď sa potom stretneme vedľa v kaviarni, aby sme zase predstavili knihu, ktorá má rovnaký názov ako táto výstava Vnútrozem. Všetko dobré vám želám a ďakujem Zvolenčanom za toto pekné privítanie.